večer všetkým, prajem vám šťastný a úspešný nový rok 2014, nakoľko máme dneska premiéru, tak je príležitosť vám naozaj pogratulovať, poblahoželať k novému roku. Určite bude opäť o niečo úspešnejší, ako bol ten predtým, takže sa tešíme. Poprosím vás, priatelia, predtým ako začneme toto vysielanie, napíšte mi dole do chatu, či ma je dobre počuť, či je dobre vidieť, aby sme mohli v poriadku začať. Výborne, všetko OK, fajn, takže môžeme sa do toho pustiť. OK. Takže ja vás ešte raz všetkých pekne vítam v dnešnom živom vysielaní s názvom Test Drive. Moje meno je Marek Michalák, ja vás budem dneska sprevádzať zhruba pol hodinkou, kde sa jednoducho a skutočne veľmi ľudsky porozprávame o tom, čomu sa my venujeme, aké máme produkty a koľko sa tu dá zarábať peniazy. Takže budeme sa v podstate baviť o troch jednoduchých veciach, odpovieme si na tri jednoduché otázky. Čo máme za produkt, čo tu máme za biznis a samozrejme čo všetko je potrebné preto urobiť. Naozaj to bude veľmi jednoduché, ako som spomínal, a tí z vás, ktorých dnes tieto informácie oslovia a pochopíte celú tú podstatu, celý ten zmysel a bude sa vám to páčiť a budete mať chuť sa s nami do tohto biznisu pustiť, tak vy môžete začať i hneď po skončení tohto vysielania. Máme nachystané naozaj všetko potrebné k tomu, aby každý tu hneď vedel zarobiť svoje peniaze. A tí z vás, ktorí ste tu dnes a možno z hociakého dôvodu sa vám to páčiť nebude, možno sa v tom neuvidíte, možno nejaký zmysel vám to nedá, tak hovoríme, že naozaj je to v poriadku, nič sa nedieje, život ide ďalej, tak si nájdete niečo iné. Takže naozaj treba byť úplne v kľude, všetky tieto informácie dneska to budú pre vás nezáväzné, ale už na základe nich sa budete vedieť vy sami rozhodnúť, čo je pre vás to správne. Ja by som chcel ešte predtým, ako začneme, pozdraviť aj tých z vás, ktorí ste tu dnes prihlásení aj z iných krajín, ako je Slovensko a Česko. Máme tu pravidelne Cyprus, Írsko, Austráliu, Slovinsko taktiež. A keď sa tak nad tým zamyslíte, to je práve tá genialita internetu. Nikto z nás dneska nemusel nikam cestovať. Každý sme pohodli svojich domovov, možno niektorí ste na hoteli, možno niektorí v reštaurácii, neviem ešte, kde všade sa dá pozerať toto vysielanie, ale to je to podstatné, že sme ušetrili čas na cestovaní. Vieme, ako to bolo kedysi. Museli sme cestovať desiatky kilometrov, stať v zápkach a naozaj práve vďaka tomu internetu vieme dneska ten čas o mnoho lepšie využiť. Preto chcem zdôrazniť, že aj tento biznis, ktorý tu máme, budujeme hlavne cez internet. A to nám dáva obrovské možnosti. Aj keď určite máte aj vy skúsenosti, ja som sa taktiež veľakrát popálil na práve vďaka internetu. Vieme, že je tam veľa blbostí s prepáčením, veľa zavádzajúcich informácií, ktoré skutočne ľudí iba zavádzajú. Lenže dovolím si tvrdiť zo svojej štvoročnej skúsenosti v tomto biznise, že vy všetci, čo ste tu dnes, vy, ktorí ste prijali tú informáciu sa dozvedieť niečo nové a prišli ste na toto vysielanie, tak máte naozaj veľké šťastie a môžete byť naozaj v kľude, pretože máme tu na silnú dlhoročnú spoločnosť, ktorá funguje celosvetovo už 8. rok. Máme tu na systém, vďaka ktorému naozaj každý vie vybudovať tento biznis a každý tu má reálnu šancu si doslova zmeniť svoj život. Práve o tomto je dneska táto informácia. Ako som spomínal, venujem sa tomuto biznisu takmer 4 roky a tiež mi to veľa vecí v mojom živote zmenilo. A keď som sa ja zapojil do tohto projektu, tak som nemal žiadne skúsenosti. Nevedel som nič o podobnom systéme, o podobnom spôsobe práce. Ja som v tom období ešte len vodič z povolania, chodil som do zamestnania. Každý deň od rána do večera som rozvážal na svojej dodávke tovar po Slovensku a vedel som už vtedy v tom období, že to nie je to, čomu sa chcem venovať vo svojom živote. Ja už v dosť mladom veku som si dával tak otázky, či to, čomu sa venujem, vtedy, čo som sa venoval tomu, sám som sa seba pýtal, čo mi to do budúcna prináša. Či si tvorím nejakú lepšiu budúcnosť pre seba, pre svoju rodinu, alebo čo ma čaká o 10, o 20 rokov tým spôsobom práce, akým som pracoval. To znamená vodiť z povolania. A stále mi niečo vo vnútri hovorilo, že to nemôže byť tá správna cesta, pretože mal som málo času na seba, mal som málo času na svoju rodinu, mám už 5-ročného synčeka a jednoducho vedel som, že musí existovať nejaký spôsob, nejaká iná cesta, ako žiť. Naozaj, že žiť a nie len prežiť ten život. Že naozaj žiť slobodne, mať veľa času, mať skutočne neobmedzené možnosti. A preto ďakujem osobe, bol to môj známy, ktorý mi jedného dňa povedal o niečom takom. A podal mi informáciu práve o tomto projekte. Na ten deň v živote nezabudnem, bolo to akurát vtedy, keď som vykladal tovar
samozrejme trošku znechutený z tej práce ako vždy, ale samozrejme som vďačný za tú skúsenosť. No a povedal mi vtedy cez telefón, že sa chce so mnou ihneď stretnúť, pretože niečo objavil. Že sa dostal k špičkovému produktu, ktorý bude používať každý a že je s tým spojený aj biznis. Či si ho vypočujem. Tak samozrejme ja som bol otvorený človek vtedy, pretože naozaj som nejakú tú zmenu vo svojom živote hľadal, takže som prijímal každý impuls, takže samozrejme som si ho vypočul a tam som vtedy načerpal prvotné informácie o tomto projekte. Predstavil mi najprv produkt s názvom MPG Boost. Takúto flaštičku možno už niektorí ste sa s tým stretli, je to čoraz viacej známe vo svete. A povedal mi vtedy, to bolo veľmi stručné, sme asi 15 minút spolu sedeli, povedal mi, že toto je látka, ktorú keď si dám do paliva, predtým ako natankujem, že uvidím ohromné zmeny. Samozrejme, ja som sa opýtal, že nech mi povie niečo o tom bližšie, aké zmeny, čo môžem očakávať, čo to vlastne je. On mi povedal, že mi to jednoducho neprezradí, že mám to otestovať a mám mu sám povedať potom, čo ten produkt mi spôsobil. A že je už potom na mne, či si uvedomím aj niečo viacej, alebo si budem využívať len tie výhody toho produktu. Takže takto stručne ma v podstate vtedy nadchol a nakoľko som ho dlhé roky poznal, nemal som mu prečo neveriť, iné som si ten produkt od neho zadovážil a začal som ho testovať, pretože ma to veľmi zaujímalo. Moje auto Renault Laguna je to 2 liter naftový motor 110 kW, mal som tedy nabehané okolo 90 000 km a keď som začal ten produkt používať, tak po prvej nádrži som nejaké špeciálne zmeny nezbadal, pri druhej, tretej sa mi zdalo, že to auto chytilo taký lepší ťah, že to išlo tak hladšie. Lenže taký najväčší zlom a doslova taký šok pre mňa bol zhruba pri tej 4. 5. nádrži, kde som skutočne svoje auto prestal poznávať. Ja tam, kde som bol bežne zvyknutý chodiť do kopcov na nižších rýchlostiach, zaradil som vyšší stupeň, tam, kde som chodil bežne na trojke, dal som 4 a to auto si dodnes krásne ťahá z nízkych otáčok, bez nejakého problému. O mnoho vyšší krútiaci moment. Hlavne to človek pocíti pri predbiehaní. Naozaj tá akcelerácia je veľmi výrazná po použití tohto produktu. Takže pre mňa ako vodiča, keďže mám rád takú dynamickejšiu jazdu, to bol taký dosť zaujímavý užitok. Čo ma najviac fascinovalo pri tej 5. nádrži, ak si dobre pamätám, bol ten zvýšený dojazd. Ja som vedel, že vždy na tú jednu nádrž prejdem okolo tých 800 km, lenže keď som vyjazdil tú 5. nádrž, urobil som o 150 km viacej. A tam skutočne som sa už začal veľmi vážne zamýšľať nad tým, že čo vlastne to je za látka. Keď môj štýl jazdy je stále rovnaký, naozaj som nejazdil inak, sám pred sebou som si chcel ten produkt otestovať. A 150 km navyše je dodnes pre mňa úspora na jednej nádrži okolo 10-12 eur. A to si myslím niečo povedať, keď sa pozrieme na to, aké tu máme ceny za pohonné hmoty. Takže tam to moje nadšenie, ktorý sa naozaj výrazne zvýšilo pre ten produkt, som si postupne začal uvedomovať, čo mi vlastne vtedy spomínal o tom. Čo ma najviac tak, dá sa povedať, fascinovalo, bolo zhruba pri 8. nádrži, keď som s tým autom išiel na emisné pracovisko. Zo zákona som si bol aj merať emisie, aj som bol vtedy rád, že mi to tak vyšlo, pretože si hovorím, že uvidím z hľadiska dymovosti, čo mi to urobí. A ten deň bol taktiež veľmi zaujímavý, pretože ten človek, ktorý mi dal tú sondu do výfuku, na to taktiež nikdy nezabudnem, sa ma po 5 minútach opýtal, či si s neho robím srandu. A ja som naozaj ostal v šoku, sa opýtal, že prečo. A on mi povedal, že mi nemôže namerať žiadne emisie. Ten prístroj mu tam stále pípal, nech skontroluje, či dal sondu do výfuku. On tomu nechápal, ja som mu taktiež z toho hotový, volal tam tých ľudí, pozerali ten prístroj, ich bolo všetko v poriadku, len s môjim autom bolo niečo nie v poriadku. Takže na nejaký 7-8 krát sa mi podarilo namerať hodnoty zhruba na 0,01 dymivosť. Oni nerozumeli vtedy tomu, ako je to možné, obzvlášť na diesli, aby boli takmer nulové hodnoty. A ak mám pravdu povedať, mne osobne bolo vtedy úplne jedno, či mi auto dymí, či mi nedymí, či vypúšťam nejaké škodlivé emisie do ovzdušia. Úplne mi to bolo jedno. Vôbec som neriešil vtedy túto stránku. Lenže už to, že mi to povedal, či si z neho robím strandu, či si z neho strieľam, už to vo mne vybudilo istú zvedavosť, tak som si hneď našiel starý emisný protokol z toho mojho vozidla spred 2 rokov a keď som videl tie rozdielne hodnoty, tak vtedy som si to uvedomil. Ten rozdiel bol cez 90%. O 90% som mal nižšie emisie, než pred 2 rokov, keď to auto bolo novšie, keď malo o mnoho menej kilometrov nabehané. Cez 90%. A ja si myslím, že pochopí človek, aj ktorý momentálne, možno aj vy ste to dneska
niektorí, ktorým vám je zatiaľ úplne jedno, či vám to auto dymí, či vám nedymí, ešte možno neriešite tú stránku. Ale ja si myslím, že aj takýto človek musí pochopiť, že produkt, ktorý dokáže urobiť cez 90% zníženie emisí, že produkt, na ktorom dokáže človek najazdiť cez 150 km viacej na jednu nádrž, že má obrovský potenciál vo svete. Ja som si i hneď vtedy povedal, doteraz si ten deň pamätám na tom emisnom pracovisku, som si povedal, že tak tento produkt bude používať každý. A ľudia ho potrebujú. Či je to z hľadiska úspory na pohonných hmotách, ale taktiež som si uvedomil, že keď každý zniží emisie cez 90%, tak to bude mať obrovský dopad na životné prostredie. A v podstate tam začal môj biznis, pretože hneď som si to všetko pospájal, hneď som si uvedomil, koľko len ja poznám ľudí, ktorí jazdia a celkovo koľko je vo svete vozidiel. A hovorím, tak ma to všetko nadchlo, hlavne tá moja skúsenosť. Ja vám poviem pravdu, že keď som začínal v tomto biznise, tak aj moji známi sa na mňa dívali ako na blázna, keď som im hovoril, aké mám výsledky s tým produktom. Takže viete, už keď vy sami to vidíte, už keď máte tú vlastnú skúsenosť, v živote nikdy vás nikto nepresvedčí, že to nefunguje, keď vy sami to zažívate. Takže mal som tie prekážky trošku veľké na začiatku, ale samozrejme odtedy sa už veľa ľudí otvorilo. Dneska celá moja rodina jazdí na MPG Boost. Ani oni tomu neverili. A množstvo ďalších ľudí, ktorým som ten produkt posunul. A podstatné je to, že každý má pozitívne výsledky. Každý má dobrú referenciu. A samozrejme, vieme, že keď je niečo dobré, tak sa to rýchlo šíri medzi ľuďmi. Ja za chvíľku vás poprosím, tí, ktorí ste tu dneska prihlásení a už máte skúsenosti s týmto produktom, nachystajte si nejakú svoju takú krátku referenciu, ja za chvíľočku otvorím chat a môžete sa s nami podeliť o vašu osobnú skúsenosť s týmto produktom. Chcem ešte povedať k tomuto produktu, toto je tzv. Tekutý biokatalizátor. To je ten obrovský rozdiel medzi klasickými prípravkami, ktoré sú na trhu. Vieme, že palivových prípravkov, tzv. Aditív, je na trhu kvanta. Či je to na pumpách, či je to v rôznych obchodných centrách, je toho veľa. Chcem vysvetliť rozdiel medzi palivovým prípravkom a týmto produktom. Keď má bežný človek, dajme tomu diesel, naftový motor, musí si kúpiť aditívum do nafty. Keď má niekto benzín, musí si kúpiť aditívum do benzínu, pretože práve tie aditíva, tie palivové prípravky sa orientujú na palivo, upravujú vlastnosti paliva. V tom, tak oni fungujú. Tento produkt, tzv. Biokatalizátor, sa práve že nesústreďuje na palivo. To nie je palivový produkt. Aj keď to dávame do palivovej nádrže, predtým ako tankujeme, lenže palivo využívame len na jednu vec. Aby to prenieslo do spaľovacieho priestoru. To znamená, že to je len taký nosič. V tomto prípade je jedno, či to človek používa v dieselovom motori, v benzínovom, niektorý do LPGčka, pretože palivo je len nosičom. My týmto produktom upravujeme priamo spaľovací priestor. To znamená, že už keď sa táto látka dostáva do spaľovacieho priestoru, tam, kde palivo horí, tak po celom tom objeme sa začne vytvárať tzv. Mikrokatalytická vrstva, ktorá sa naviaže do kovu. Zmenia sa povrchové vlastnosti, to znamená, že ten výbuch sa lepšie rozloží. Nastáva omnoho efektívnejšie horenie. A vieme, že keď niečo lepšie horí, kvalitnejšie, rýchlejšie, ide dole spotreba, pretože palivo je lepšie využité. Vieme, že keď niečo lepšie horí, tak idú dole emisie. Pretože tie autá, ktoré ja dneska vidím na ceste niekedy dymieť, to sú naozaj peniaze vyhodené do vzduchu. To je nekvalitne spálené palivo. Takže keď idú dole emisie, ide automaticky dole aj spotreba. No a vieme, že keď niečo lepšie začne horieť, kvalitnejšie, tak sa motor nezanáša, nerobia sa usadeniny. A už to je veľmi významný ušetrený náklad práve na servisovanie motora, na interných súčiastkach. A ten výkon taktiež pocíti naozaj každý, je to veľmi citeľne. 10-15% ide hore výkon. Ja mám dneska dojem, že mám o 10 koní na tom aute viacej, skutočne ten ťah. To jednoducho človek to musí zažiť. Takže ja teraz otvorím chat. Poprosím teda vás, tých, ktorí ste tu dneska prihlásení, napíšte dole svoju skúsenosť. Môžeme si pár referencií prečítať k tomuto produktu. Fajn, takže pomaličky nám to nabieha. Takže Lukáš Šišovský a Janka Oškrobaná zo Žiliny. Môj kamarát má Citroën Xara Kombi 2 liter HDIčko 66 kW, priemerná spotreba 5,3 litra na 100 km, z MPG 4,4 litra na 100 km. Auto už vôbec nedymí, ani pri razantnejšej jazde. Jednoducho žiaden čierny dym. Sám povedal, kedysi som sa stále rýpal motore, odkedy používal MPG, tak s motorom som nemal najmenšie problémy. Nie je naozaj na čím špekulovať, jazdíte zdravo. Výborne, ďakujem. Marika Petrová z Košíc. Hyundai i30 o 3000 km používa MPG produkty.
V súčasnosti mám najazdených vyše 105 000 km na produkte a mám zníženú spotrebu zo 6,2 na 5,4 litra na 100 km vďaka MPG Boost. Mám skoro nulové emisie. Peter Petro z Košíc, môj partner z Maďarska má Renault Clio 1.5 DCIčko, má zníženú spotrebu o 11 až 14% na 100 km, používa MPG Boost. Kamil a Jelka z Košíc, Toyota Corolla 2.2 TDIčko, po použití MPG klesla spotreba o 0,9 litra na 100 km, motor je výrazne tikší a oveľa živší. Peter a Katka Hricovi z Košíc, Audi A4 2 liter benzín, najazdené 236 000 km, jazdím na MPG produkty viac ako 1 rok. Spotreba klesla z priemerných 7,5 na 6,3 litra na 100 km, auto má plynulý chod, maximálna spokojnosť. Výborne, ja vám ďakujem za referenciu, už mi nemusíte ďalej písať, nestihneme si úplne všetky prejsť. Ak budete mať záujem, tí, ktorí ste samozrejme noví, tak v systéme Playa TV je na to osobitne vyhradená sekcia, kde je množstvo ďalších referencií, takže tam budete mať potom na to priestor. Takže tu nás ste mali možnosť vidieť pár takých živých príkladov ľudí, ktorí už dlhšie využívajú tento produkt. A mohli ste vidieť tie výsledky. Či je to z hľadiska chodu, naozaj ten motor je oveľa tikší, oveľa živší. Toto pocíti každý ako prvotný efekt. Ten hladší chod. Z hľadiska úspory. V niektorých prípadoch 10, 15, 20%, v niektorých prípadoch 25%, už keď produkt dlhodobejšie využívate. Ja stále tvrdím, že už pri 10% lepšej spotrebe pri tomto produkte sú to veľmi zaujímavé peniaze, vzhľadom na to, ako sa ten produkt dávkuje a koľko stojí. Takže hovorím tak z hľadiska komerčného priemeru, na jednu nádrž prejdeme zhruba 130-170 km navyše. Pri cenovom náklade tej dávky na plnú nádrž necelé 1 euro. Takže preto hovorím, že už pri 10% je to veľmi zaujímavé. Taktiež z hľadiska, hlavne z hľadiska životného prostredia. Spomínali sme, že ten produkt spôsobuje zníženie emisí až cez 90%. Ako som spomínal, musím to zopakovať, viem, že mnohým z vás je to možno zatiaľ jedno. Ďalšia vec je tá, že sa chystajú emisné zákony, emisné mýta, ľudia budú platiť za emisie, ak budú mať vysoké emisie. Ďalšia tá stránka je tá, že sú už aj ľudia, ktorým úprimne záleží na tom, aby sme dýchali tu čistý vzduch. A vieme, že vo svete už sa dlho iba rozpráva stále o ekológii, o rôznych projektoch a neviem ako vy, ale máte pocit, že sa na niečom pracuje? Máte pocit, že tu dýchame čistejší a zdravší vzduch? No ja nemám ten pocit. Preto sme naozaj vďační, že sme sa dostali konečne k niečomu, čo nie je len o rečiach, čo je o faktoch, čo je o dlhoročných výsledkoch. To nie je niečo nové, čo sa testuje. Toto je produkt overený, otestovaný, odskúšaný. O tom svedčia výsledky samozrejme. A konečne je tu produkt, ktorý aktívne prispieva k ochrane životného prostredia tým, že eliminuje práve tie emisie. Pretože cez 90% je naozaj také číslo, čo určite mi dáte za pravdu, keď každý si to dá do svojho vozidla a celkovo do všetkých spaľovacích strojov, keď sa ten produkt bude využívať, tak my už dneska vieme, že spôsobíme naozaj revolúciu aj z hľadiska ekológie, nie len z hľadiska úspor na pohonných hmotách. Takže tu nás ste mohli sa dozvedieť teraz, čo vlastne ten produkt spôsobuje, aké výhody vám to prináša. Poďme sa ďalej pozrieť aj na to, ako môžete vďaka tomuto produktu profitovať a tým vlastne zarábať svoje peniaze. Všetko, čo potrebujete k tomu, aby ste mohli začať spoluprácu so spoločnosťou FFP, je zakúpenie si svojej vlastnej stránky, čiže vytvoriť si tzv. Registráciu Starter Kit za 23 eur. Za tieto peniaze máte svoj vlastný celosvetový internetový obchod vo všetkých svetových jazykoch. Budete mať vlastnú doménu, vlastný názov svojej stránky, čiže vlastný e-shop. V tejto stránke máte vlastnú internetovú kanceláriu, kde máte všetky potrebné informácie k tomu, aby ste mohli úplne jednoducho budovať svoj biznis. Takže za 23 eur začínate a potrebujete k tomu iba, opäť zdôrazňujem, počítač a internet. Pretože pracujeme z pohodlia z domu. Máme na to možnosti, máme na to systém. O tom si taktiež za chvíľočku povieme. Ako náhle si vytvoríte túto registráciu, túto licenciu, tak máte 3 možnosti zarábania peňazí v tejto spoločnosti. Prvá tá možnosť, už keď máte licenciu, už keď ste oficiálnym partnerom spoločnosti, že máte prístup ku všetkým produktom za veľkoobchodné ceny. Nemáme tu iba MPG Boost, tento biokatalizátor. Máme tam aj rôzne iné produkty, rôzne ekologické produkty do domácnosti,
rôzne nanotechnológie na čistenie povrchov. Predstavte si, že s podobnou flaštičkou si viete za behom pol hodinky vyčistiť špinavé auto bez použitia jedinej kvapky vody. A bude tak naleštené, že z umývarky vám tak v živote nevyšlo. Rôzne doplnky výživy, antioxidanty, ktoré sa využívajú v kozmickom programe. Máme tam zdravú kávu na báze huby reishi, čínsky čaj dlhovekosti a množstvo ďalších produktov. Takže naozaj je z čoho vyberať. A vy už ako partner, už keď máte licenciu, tak všetky tie produkty už máte automaticky, si nakupujete z vlastnej stránky za partnerské ceny. Dneska sa ale budeme hlavne baviť o MPG Booste, pretože toto je nosný produkt. Vy už ako partner nakupujete túto flaštičku za 33 €, ale klientská cena je 55 €, takže už tam je tá výhoda, že tá cena je zvýhodnená. Z hľadiska ekonomiky, aby ste pochopili, koľko tento produkt vie ušetriť. Táto jedna flaštička je určená na 3900 litrov paliva. Takže dávkuje sa to vo veľmi maličkom pomere. A keď si vyrátate, preto som spomínal, že už pri 10% sú to veľmi zaujímavé peniaze, pretože len z 3900 litrov, keď si vyrátate 10%, je 390 litrov paliva úspora, čo je necelých 600 €. My máme ale komerčný priemer 20% zníženie spotreby. To znamená, z 3900 litrov, 20%, to už sme niekde nad 1000 € ušetrených na jednom produkte. A vzhľadom na to, čo ten produkt vychádza, si myslím, že to sú veľmi zaujímavé peniaze, obzvlášť pri tých dnešných cenách za paliva. Takže tu už v podstate máte ten prvý príjem, používate produkt, šetríte na palive a tým už v podstate zarábate svoje prvé peniaze šetrením. Druhá tá možnosť, ktorá tu je, to je hlavne pre tých z vás, ktorí radi predávate, ktorí ste zvyknutí predávať, lenže my tvrdíme stále, že predávať tu na produkty, ísť cestou predaja, nie je tá správna cesta, ako budovať tento biznis. Je to iba jedna z možností. Už, či si ju vyberiete vy, je samozrejme na vašom rozhodnutí. V tomto prípade, keď niekto sa rozhodne predávať produkty, spomínal som, že z vlastnej stránky, už keď máte štarter, keď si nakupujete Boost za 33 €, koľko len chcete, je to neobmedzené množstvo a môžete predávať za 55 €. A samozrejme zarábate ten rozdiel medzi malou obchodnou cenou a veľkou obchodnou cenou. Tretia možnosť, ktorá je, si myslím, tá najzaujímavejšia, pretože tretia možnosť je budovanie biznisu vo veľkom. 99% ľudí buduje tento biznis vo veľkom, pretože práve tam sú tie skutočné príjmy, ktoré sa tu dosahujú. V tomto prípade ste percentuálne odmeňovaní zo všetkých tých obratov, všetkých tých ľudí, ktorým sa nejakým spôsobom cez vás do tejto spoločnosti zapoja. A vieme, že keď sa pracuje tímovo, viacej ľudí, keď robí na niečom, tak sú aj o mnoho väčšie výsledky. Takže čo vlastne robíte v tomto biznise, aby ste to dobre pochopili? Používate produkt. Užívate si všetky tie výhody, samozrejme, keď ste s niečím spokojní, keď sami uvidíte, ako ten produkt funguje, chválite to ďalej, to sú podvedomé veci, ktoré robíme. Som s niečím spokojný, posuniem tú informáciu ďalej. A verte mi, raz ten produkt použijete, už ho nikdy neprestanete používať, keď sami pocítite tú zmenu, predtým a potom. No a vieme, že keď chválime, posúvame informáciu ďalej, medzi tým sa stane, že niekto si ten produkt od vás môže vypýtať, že ho chce kúpiť. Tak samozrejme, ak máte, tak viete mu ho predať. OK. Lenže už keď budujete tento biznis vo veľkom, tak v tom prípade už si beriete spoločníkov do tohto biznisu. To znamená, že sa neorientujete na predaj, ale beriete si spoločníkov do tohto biznisu, ktorí sú takí istí ľudia ako vy, ktorí sa takým istým spôsobom zapoja do tohto biznisu ako vy, majú také isté práva, majú takú istú stránku ako vy. Len vy ste im sprostredkovali tú informáciu. To znamená, že ste len posunuli to, s čím ste vy sami spokojní. To presne ako funguje budovanie biznisu vo veľkom. Tak o tomto sa budeme rozprávať o špeciálnom živom vysielaní, ktoré sa volá tréning, ako zarobiť svojich prvých $1000 do prvého mesiaca tejto spoločnosti. A tento tréning sa bude konať v sobotu večer o 8 hodine. Je tam veľmi naozaj potrebné byť, pretože práve tam sa dozviete tie prvé kroky, ako to celé funguje, aby ste mohli naozaj ten biznis odštartovať hneď efektívne od prvého dňa. Ja vám ale z toho môžem prezradiť, aby ste skutočne pochopili, že každý z vás môže tento biznis vybudovať. Bez rozdielu, či máte nejaké zručnosti, či máte nejakú školu, alebo či ste študovaný človek, či sa vyznáte do motorov, je to skutočne úplne jedno, pretože máme na to systém, vďaka ktorému to zvládne každý. Systém Playa TV, ktorý robí 90% práce za nás. 10% je len posunúť informáciu a potom sa človeka opýtať, čo na to hovorí.
Takže tento systém Plejady, v ktorom ste vy tu dnes, robí celú tú prácu. To je to geniálne. Tento systém práve nahrádza všetky tie chýbajúce zručnosti mnohých ľudí, ktorí tento biznis budujú. Takže je to veľká pomocka. Vy ste sa tu taktiež dneska dostali cez niekoho systém, každý máme svoj samozrejme, niekto má mpg.plejatv, niekto má car.plejatv, niekto má auto.plejatv, každý má tento svoj systém pod svojím vlastným názvom, ktorý je spárovaný s tým internetovým obchodom spoločnosti FFI. Takže vy ste sa tu dneska dostali, vypočuli ste si v úvode video, prešli ste celým tým procesom a už je samozrejme na vás, čo s tou informáciou spravíte. Takže takýmto istým spôsobom budujete biznis aj vy. Zadovážite si taktiež svoj vlastný systém Plejady pod svojím vlastným názvom a v čom spočíva vaša práca. Takže opäť, používať produkt. Tým pádom znižujete spotrebu, znižujete emisie, znižujete si servisné náklady, využívate všetky tie výhody toho produktu. Samozrejme, produkt môžete sem tam predať, ale už keď práve budujete ten biznis vo veľkom, tak všetkých tých ľudí pozývate do vášho systému Plejady na takéto vysielania, ktoré sú niekoľkokrát do týždňa. A už je na nich, ako sa rozhodnú. Samozrejme, stane sa vám, že keď tam niekoho pozvete, tak niekto si pozrie len úvodné video, nepôjde možno ani ďalej. Niektorí ľudia sú uzavretí voči novým veciam, ani nechcú sa dozvedieť viacej informácií. Možno sa vám aj to stane, aj takí ľudia sú. Otvoria sa neskôr, ešte nie je ten správny čas pre nich. Niekoho, koho tam pozvete, tak si možno kúpi len produkt cez vašu stránku. Ale niekoho, koho tam pozvete, bude človek viac vnímavý a vie, čo sa deje vo svete a pochopí túto informáciu a zapojí sa do vášho biznisu a stane sa vašim partnerom. Takže takýmto jednoduchým spôsobom tu každý pohodlne pracujeme z domu. Všetky peniaze, ktoré takouto formou tu zarábame už po niektorí, čo sú od začiatku v tomto biznise 8 rok, dostávame na takúto špeciálnu bankomatovú kartu, ktorú spoločnosť FFI každému bezplatne posiela a z tejto karty si vyťahujeme provízie z ktoréhokoľvek bankomatu na svete. To je ďalšia veľká výhoda, ktorá tu je. Čo sa týka príjmov, aby ste pochopili, koľko sa tu dá zarobiť. Vy keď sa rozhodnete, môžete zarábať koľko chcete peniazy. Niektorí 500 eur zarobia, niektorí 1000 eur, niektorí 2000 eur. Poznám ľudí, ktorí zarábajú desiatky tisíc dolárov za mesiac v tejto spoločnosti. Samozrejme, je to všetko o tom, ako sa vy rozhodnete ten biznis vybudovať. Vy to môžete začať robiť popri vašom zamestnaní alebo popri vašom klasickom podnikaní. To tempo si každý určuje sám. Sú tu naozaj neobmedzené možnosti. Takže celá tá postupnosť v tomto biznise je používať produkt, mať svoju vlastnú skúsenosť, aby ste vedeli, o čom rozprávate, keď to budete hovoriť ďalší. Ak nemáte auto, tak nájdete niekoho, kto vám ten produkt otestuje, aby ste mali svoju vlastnú referenciu. Sem tam ten produkt samozrejme môžete niekomu posunúť, predať, ale práve tá najväčšia priorita sa dáva tomu, aby každý z vás posúval informáciu a pozýval ľudí do svojho systému Plejady a ten systém urobí celú tú prácu za vás. Takže nikomu nič nevysvetľujete, len pozývate ľudí do systému Plejady. Tento systém vychádza na 1 mesiac 12 eur a na 3 mesiace 24 eur, čiže tam je 1 mesiac navyše zadarmo. Takže celý tento biznis začínate s investíciou 47 eur. To máte vlastný internetový obchod a vlastný nástroj na budovanie tohto biznisu. Samozrejme je potrebné myslieť na to už keď máte tieto licencie vytvorené. Zúčastniť sa tréningu, ako zarobiť $1000 do prvého mesiaca. Bude to v sobotu večer o 8 hodine. Je potrebné tam byť, pretože tam pochopíte, ako sa tento biznis buduje, čo je treba robiť a celkovo sú tam informácie, ktoré vám urýchlia celkovo ten biznis, aby to skutočne malo efekt hneď ako to odštartujete. Takže čo povedať na záver? Ja si naozaj nedovolím tvrdiť, kde budeme o rok, kde budeme o 2 roky. Ja viem, čo sa deje už za behom 4 rokov, odkedy som tu ja. Pred 4 rokmi, keď som sa ja zapojil, tak bolo málo informácií, bolo málo referencií, málo testov, skutočne tá cesta bola o mnoho ťažšia, pretože ľudia sa pýtali, a kto to používa, nikdy som o tom nepočul. Lenže dneska, priatelia, je to o mnoho jednoduchšie, pretože už keď si dneska človek otvorí internet, napríklad YouTube, dáte názov produktu MPG Buzz alebo názov firmy, tak už nájdete kvanta rôznych diskusných relácií z celého sveta, kde sa konkrétne o tomto rozpráva. Pretože začína to byť čoraz viacej známe. Ľudia sa otvárajú tomu. Takže dneska už keď sa ma niekto opýta, kto to používa, kto o tom rozpráva, už mu mám čo dať. Koniec koncov, už aj na Slovensku o tom začínajú médiá písať, konkrétne v motomagazínach si ho viete zadovážiť, tak na strane 30. nájdete veľký článok na celú stranu, kde konkrétne redaktori tento produkt testujú
a majú s tým veľmi pozitívne výsledky. Takže to je to podstatné, že už sa máme o čo opreť. Už tá cesta je o mnoho jednoduchšia. Vy môžete začať tento biznis budovať samozrejme samostatne, ale aj ako celá rodina. My poznáme rodiny, kde sú všetci zapojení v tomto biznise. A každý z pohodlia z domu zarába svoje peniaze. A aj v tomto vám ešte možno vzniká otáznik, že ako je to vôbec možné robiť z domu cez internet s takýmto produktom. Možno vám vzniká otázka, že možno nemáte auto, že to vy nemôžete robiť, alebo že sa nevyznáte do motorov. Ale verte mi, môžete, priatelia. Tu nás sa zapájajú ľudia, ktorí v živote nič podobne nerobili, ktorí v živote si nekúpili auto až tu, keď sa zapojili. Takže treba hľadať spôsoby, ako to urobiť. A práve o tom, aby ste sa dozvedeli, ako to robíme naozaj pohodlne z domu, tak o tomto sa budeme rozprávať v tom špeciálnom tréningu v sobotu večer o 8. Chcem taktiež zdôrazniť, čo tu máme za majiteľov, ako tu máme firmu. Máme tu naozaj pri sebe ľudí, čo sú naši majiteľia, ktorí sa o nás starajú, ktorým úprimne záleží na tom, aby sme tu zarábali peniaze. Ja za behom 4 rokov som bol bezplatne v Las Vegas, bol som na Cypre, bol som v Montenegre. Všetko dovolenky hradené firmou, celosvetové meetingy. Boli sme nedávno na celosvetovom meetingu v Kyjeve, kde si náš partner odtiaľ odviezol osobný automobil ako hlavnú výhru. Rôzne bonusy, iPady, ale to nie je podstatné, to sú len tie bonusy k našej práci. Predstavte si, že budujete si tu na biznis, zarábate peniaze a zrazu vám príde pozvanie od firmy na luxusnú dovolenku na Havaj. Povedzte mi, kde tu na taká firma v okolí existuje na Slovensku, v Čechách, ktorá by sa takto starala o svojich ľudí. My tu máme takýchto majiteľov a preto si ich naozaj veľmi vážime za to, čo robia. Dávajú nám veľké možnosti, dávajú nám možnosti naozaj si zmeniť ten život, žiť slobodne. Pretože práve ten systém, vďaka ktorému tento biznis budujeme, nám dáva slobodu. A o tom nehovoríme len my, pretože tu je systém, o ktorom hovoria dneska najbohatší ľudia tejto planéty. Bill Gates, Donald Trump, Robert Kiyosaki a mnoho ďalších. A sami tvrdia, že to je systém, kde každý vie žiť ten život naozaj slobodný a mať pasívne príjmy. Práve o tom to je tento biznis. Takže vy, ktorí ste pochopili túto myšlienku, pochopili ste, čo máme v rukách a chápete, že tento biznis je spojený s benzínom a naftou, tak nemôžete ostať neaktívni. To sa naozaj nedá, ak sa nad tým hlboko človek zamyslí. Vy, ktorí teda máte chuť sa s nami do tohto biznisu pustiť a máte chuť s nami začať zarábať peniaze, tak po skončení tohto vysielania budete presmerovaní samozrejme všetci naspäť do vášho systému Playa TV, kde si môžete kľudne ešte pár informácií pozrieť, ak potrebujete, ale budete tam mať jedno nové tlačidlo, ktoré bude svietiť na modro, začať biznis. A cez to tlačidlo si viete vytvoriť svoj vlastný štarterky, čiže vlastnú registráciu do spoločnosti FFI a taktiež si tam viete vytvoriť svoj vlastný systém Playa TV pod svojím menom. Ak vám nebude niečo jasné, tak samozrejme kontaktujte ľudí, ktorí vás tu dneska pozvali a ja verím, že oni vám už správne poradia. Takže ja sa s vami zatiaľ učím, majte sa krásne a prajem príjemný večer. Dovidenia.